A takže nevyrábame veci len pre auta, ale vlastne aj pre ľudí. No počkaj, keď ti hodí narazník, pre našich študentov vzácnych, ktorí majú veľmi radi kov, tak niečo kovové. Ja by som nemyslím, to rada. Držíte to, ja by no, som to... No, mám s tým problém, dobre, je to dosť ťažké, tak takže ak mi s tým pomôžete, ďakujem. Stredoveký rytier a čeky. Marian. Toto je zvyk je železná košela. Veľmi poď, pekné prosím šaty. Ťa sem. Musím si to vyskúšať? Áno. Nezmestíš sa do toho, nerob to. A z čoho to je vyrobené? To je ťažké kovu. Toto, Ema. Ale konkrétne aký, že či nemá alergiu na nikel alebo niečo? Nie, na fenikel, na fenikel. A toto váži minimálne 15 kg. Ty mi to podrž. Tom by si mohol chodiť na krúžky. No, najlepšie by bolo cez letisko, že... Poďte, pán Čekovský. Už ti to nedržím, pozor. Marianko, nekúp sa v tom. Ale veľkosť, jak odhadli. A pozri, váš tu aj... My ho už máme v oku. A v tomto, prosím... To je mega frajerina. V tomto... Potom máme ešte nejaké menšie darčeky pre... Pravý, ale budeš nepriestrelný študent v tomto. Keď prídeš na skúšku, tak bude úplne jasné, že to má. To ste robili pre mňa iba? Hej, špeciálne. Ako sa hovorí, zvyk dobrý aj zlý je železná košela, takže pozor tak na reči, o kove. Lebo keď chceš niečo zo železa, tak... Ďakujem krásne. Kovu, tak to teda máš. Počkaj. Pani Ema Nováková, Martinčinová, veľmi šarmantná, vysokoškolská pedagogička.